to je tam braučové meso? Braučové meso? Je v tom braučové meso? Tej sekanej? Alebo je v tom leté meso? Je to leté meso. Martinovi nesadli otázky. Čo ma skúšali ako malého chlapca? Odpoveď mleté bola úplne najviac. Ale aké mleté meso? Braučové, alebo hovädzie meso, alebo kuracie meso? Aké mleté braučové meso? Braučové meso. Dobre, takže ja tým pádom iba ochutnám. Martin určite absolútne nevarí. Vôbec sa nevyzná v jedlách. Podľa mňa ako konzument sa v jedlách vyzná celkom dobre. A aký je rozdiel medzi fašírkou a sekanou? Tváre. Čo sa týka sekanej, tak to je to, čo nejem. Ochutnala som. Prepáč, ale zjem len tie zemiaky. A prečo nie ješ tú sekanu? Pretože mi nechutí sekanu, nemám rada. Mne to trošku, prepáč, ale mne to trošku príde neprepečené to meso. Surové, ja to mám. Že? Prišlo mi to trošku nechutné, lebo naozaj sa bojím braučového mesa, keď nie je dopečené. Je to veľký prúser. Surové tu. Chcelo by to ešte trošku nehať dlhšie. Kde to má surové, ukáž mi? Vidíš, čo je to rúžové. Oh. A ja tu. Ešte by to chcelo ja to chvíľu. A tak to nevadí. Ja som zbadal surové meso, až keď mi to dievčatá povedali. Aj vy doma takto podrobne večeriavate s mikroskopom? Dával si tam maslo do tých zemiakov? Keď si robil pučené zemiaky? Vieš, čo nedával vôbec? Nedával. Lebo sú také suchšie. Jak môžu byť suché, keď som ich varil vo vode? A tak môžu ísť zemiaky aj bez masla. Ja zase nesúhlasím, podľa mňa k zemiakom patrí maslo. Keď robíš pučené, mal by tam byť? Malo by tam byť maslo. Áno. Za mňa boli zemiaky super, keďže ja moc maslom zemiaky nemusím. Zemiaky boli neslané, nemastné. A ty máš surové meso? Hej, mám tu aj ja rúžovú časť. A ja nejem braučové meso, takže ja som iba ochutnal aj ako Martinka. No čo hovoríš na to, že sme ťa trošku zhejtovali, že meso je surové? Ako vieš, mne to nevadí, ja mám rád aj surové. A práve ulovené. My sme zvyknutí na surové meso. Martin, už improvizuješ. My sme Romovia. Vy. Tomu proste neverím. Romovia nejedia surové meso. Viete surové meso? Vieš čo, áno, jeme surové meso. Nejeme. ale také meso surové, že najprv to trošku upečieme a potom. Ako podomový predajca by si bol milionár. Keď upečieš meso, tak není surové. No tak keď upečiem meso, nie je surové, áno. Trepal 5. cez 9. No ale musel som si obajiť nejak svoje jedlo. Vieš, ja som si myslel, že už je dopečené, keď už som videl, že je to tak. A nechutnal si ho? Nie. Keď si ho vytiehol si? A prečo? A na čo to budem chutnať? No pretože keď niečo uvarím alebo upečiem, tak to musím ochutnať. Tak mi sa to nechcelo ochutiť. Keby naozaj bol kuchár, vie variť, tak nič nedá na stôl bez toho, aby to ochutnal. Mi vôbec nevadí, že ste povedali kritiku. A akože toto dneska je môj deň a toto si užívam. Tak, tak. Martin sa tváril, že mu je všetko jedno, že má veľmi dobrú náladu. Nejak to chutí, ja si šmakujem. Iba ty. To vidíme. No. Ďakujem. Len nevadíte, že tvoji hostia nejedia a ty ješ vlastne sám? Vadí mi to. Vieš, je mi to ľúto, ale tak čo mám teraz robiť? No a čo? Mne to chutí. Nech ostanú hladní. Na to máme dlhodobé riešenie, benzínka a bageta. A kým sa tak stane, tak sa môžete nasytiť pohľadom na spokojne konzumujúceho hostiteľa. Mňam. Maťko, naozaj chutí? Mňam. Ja si užívam tú pozornosť. Na mňa kúkajú, jak jem. Ok, dobre. Fakt, chutí. Martin ako hostiteľ to musel dojesť. Všetko? Chce dojesť to meso, aby nám ukázalo, že to meso je dopečené. Surové meso? Chutí dobre. Máme zaznamenané, ako to postupne mizne v Martinových útrobách. No, však. Navaril si si, asi si zjedol. Tak, tak. Martin, si spokojný s tým, že nám takto ostali plné taniere? Takže nie som spokojný vôbec. A ako veľmi si smutný? Som z toho smutný, ale ja som... Nie je smutný, ale veselý z toho. Ešte raz. Aha. Nebudeme si ničiť. Tak nemôžem ukázať, že som smutný, keď som z toho veselý, vieš. Ja sa teraz cítim ako král. Ostane viacej. Keďže jemu to tak chutilo, tak ostane viac. Ostane viac. Tak sa hovorí, že ostane viac. Už som z teba dopletená.